Ale pustili ho. Na policajnú stanicu ho mali predviesť pre incident, ktorý mal s miestnym obyvateľom. Naspäť do dediny sa vrátil v noci. Najskôr sa zastavil u sestry a potom dokončil, čo plánoval. V dome svojej mamy mal zapáliť sedaciu súpravu. Nad ránom kolem 3. to zapálila, už horelo všetko. Keď si oheň všimli svedkovia, bolo už neskoro. V plameňoch bola celá izba. Prepadol sa strop, požiar sa rozšíril aj na strechu a iné miestnosti. Zasahovalo niekoľko hasičov z okolitých hasičských staníc. Na miesto vyslali aj hasičskú sanitku z Banskej Bystrice. Zasahovalo 6 kusov techniky, 9 výslušníkov základného zboru, dobrovoľných hasičov, Kuďakova a Samoviec. A takáto spúšť tu zostala po nočnom požiari. Zničená je časť domu, kde bývala Štefanová mama a jeho brat s rodinou. O strechu nad hlavou tak pripravil svojich najbližších. Tí v tom čase našťastie neboli doma, spali u príbuzných. Jeho matka, když on už si vypie, ona už uteká z domu. Vravili ste, že on je problémový, takže už dlhšie? Áno, on už tu dlhšie. On je nebezpečný človek, čo vám on poveda. 28-ročný muž vraj užíva lieky na upokojenie a do toho pije aj alkohol. Vtedy sa podľa nich správa nevyspytateľne a majú z neho strach. Momentálne je hospitalizovaný v nemocnici. Nie v Rimavskej Sobote na psychiatrii. Predbežná škoda bola odhadnutá na viac ako 10 000 eur. V súvislosti s prípadom je vedené trestné konanie pre trestný čin poškodzovania cudzej veci. Zo Šídu Edita Utková, televízia Joj.